Tak ako ich v septembri otvorili, tak ich možno o 2 mesiace budú musieť zatvoriť. Odborné učilištia a školy, ktoré pripravujú žiakov na remeslá, sú totiž na tom tak zle, že už nemajú za čo nakupovať potrebné materiály. Murári sa pritom bez tehál a cementu murovať nenaučia. Finančné problémy robia aj nákupy vajíčok, oleja alebo cukru pre budúcich kuchárov. Až 90% rozpočtu takýchto škôl ide na prevádzkové náklady. Do nekonečna cvičiť alebo robiť cvičnú stenu s tými istými tehlami sa takisto nedá. Zatiaľ robíme len rekonštrukčné práce v škole a v areáli školy, ale ako to bude o mesiac, o dva, s čím budeme učiť budúcich murárov, murovať neviem. Kuchári, krajčírky, stavbári aj murári. Všetci títo žiaci potrebujú k vyučovaniu materiály, no tie zdražili natoľko, že školy si ich už teraz nemôžu dovoliť. No, naši maliari teraz nebudú maľovať nič. Ceny materiálov stavebných išli tak hore, že si nevieme predstaviť, aby sme teraz pokračovali v praktickej výučbe v odbore maliar. Problém majú odborné učilištia a školy, ktoré pripravujú budúcich remeselníkov po celom Slovensku. Nie je možné naučiť deti bez toho, aby sme išli kúpiť cukor, múku, vajcia, olej a bežné potraviny, variť a pripravovať z nich budúcich kuchárov. Navyše mnohé firmy krachujú a tie, ktoré zatiaľ fungujú, žiakov v rámci duálneho vzdelávania na prax vziať nemôžu, keďže ledva uživia svojich zamestnancov. Toto nie je regionálny problém, toto je celoštátny problém, ktorý sa už tak navalil ako jedna obrovská snehová guľa. Otázne preto je, aké kvality budú mať títo absolventi v oblasti remesiel. 90% rozpočtu napríklad v spojenej škole internátnej v Snine pokrýva prevádzkové náklady. So zvyškom veľa nezmôžu. V prípade, že škole aj z dôvodov, ktoré sú spomínané, nepostačuje rozpočet na prevádzkové výdavky, obráti sa na svojho zriaďovateľa. Ak zriaďovateľ požiadavky školy nevie vyriešiť v rámci svojho rozpočtu, vstúpi do tzv. Dohadovacieho konania. V tom ale podľa predsedničky Kandríkovej riešenie nie je, keďže s nedostatkom peňazí už bojujú takmer všetky školy na Slovensku. Ako krásne sme otvorili školské roky v septembri, tak je možné, že tak krásne tieto školy niekedy koncom októbra, začiatkom novembra budeme aj zatvárať. Katarína Kleknerová, televízia JOJ.